Máme teraz 3 žonky. 3. A máme tu špeciálneho hostia, ľudia. A to je naša legenda. No, oca. Raz tak volá, hej. Wow. Treba taký ten stairway, Teraz nemáme výš. Teraz máme takú tému. Bigfoot. Hej, Bigfoot. Dávame vodičku. Na koľkátku mama? Najväčšie. Zatvoríme. A vodička sa robí, nechajme robiť. A vy poďte mať čarovné kúzo. Abrakadabra. No. Robí sa vodička, robí. Ty si tep. Ľudia, keď sme profesionáli, už máme krásnu vybavenú. Pozrite, máme pripravené takto ideme nabrať. A to posunú proste. Dobre, to sú všetci krásne žihadiel. Krásne to. Dobre, natáčaj, idem naberať. Ideme naberať. Krásne. 2 lyžice. To ti bude málo? Tak daj viac. No tak daj ešte. Poďme po troch ako prvú a potom sa budeme tak dávať viac. Ľudia, už sme setupnutí, ja som sa zakryl, bo ja som jediný inteligentný človek. Oni takto zmiešajú, pozrite. On už to chcel teraz jesť, ale nechali sme na to robiť takto. On to je vidličkou. To budeme s vidličkou, to bude s lyžičkou, to bude s paličkami. To je také Zakry to! Ďakujem. Tu je moje, tu je legendy a tu je Šerkyho. Dobre, toto je druhý, že ako to pekne natáčame, ako to je vysoko. Krása, ale nie, paličkami to drží puk. No. To ideme zabiť. Dobre ľudia, dovidenia, ideme papať a možno sa nám ozveme. Papať? Sa ďalší mesiac. A Držu teraz ozveme. O mesiac sa nám ozveme, dobre čau.